Pekný večer prajem. No, vám pár osvietená samozrejme. Vonku fajnovo, chvannúčko trošku, není také teplé, jak budúci deň, no? A ja si čítam akurát príbeh starý 4000 rokov. Fakt, 4000, normálne. Haha. Keď bol tento príbeh napísaný, tak pyramidy Gíze boli stredovekými pamätkami, no? Faraón ich navštevovali ako turisti. A niekto v tejto dobe vzal normálne papírus, no? A napísal príbeh o námorníkovi a hadovi. A tento príbeh on prežil 4000 rokov. Tak pomeň na to. On sa začína nie na mori. Začína sa na brehu. Loď sa vracia z výpravy. A pán v lode sedí na brehu a trasie sa. Výprava sa nepodarila. Peniaze sú stratené. A teraz musí ísť on pred faraóna. Musí mu povedať, že zlyhal. Sedí, trasie sa, no, celý je hotový. A jeho sluha, mladý, živý, s rýchlým jazykom, k nemu príde a povie mu, že pán môj, umyj si tvar a urovnej si to rucho. A počúvaj ma, ústa človeka ho zachránia. Správne, slova zachránia každého, normálka nie? Pán sa na neho pozrie a povie, dobre môj hovor. Nie, počkaj. Pán sa pozrie na neho a povie, je únavné s tebou rozprávať. Hrúza volačo. Sluha sa urazil a začal rozprávať, lebo však čo má robiť? Lebo tuto je teraz tá vec. Celý príbeh, celý tento 4000 rokov starý príbeh je vlastne príbeh v príbehu. No, sluha rozpráva pánovi o tom, čo sa mu raz stalo, aby ho povzbudil, aby mu ukázal aj z najhoršieho, že sa dá vrátiť. To mi niečo pripomína. Poznáš ten moment, keď niekto trpí a ty nevieš, čo povedať? A namiesto prázdnych slov povieš nejaký príbeh? No? 4000 rokov starý? Ale stále rovnaká ľudská situácia, samozrejme. Tak ten sluha on začal rozprávať. Bol na lodi, nie? 120 námorníkov, najlepší v Egypte, skúsený, odvážny, samozrejme. Takí, čo poznali more ako vlastnú dlaň. Mohli povedať, kedy príde búrka, ešte vôbec predtým, než ona prišla. A búrka prišla. Vlny boli 3 metre normálne vysoké, more sa otvorilo a loď sa rozpadla. No, 120 mužov a zostal iba jeden, náš sluha. No, o tom, ktorom som vám hovoril. Vlna ho hodila na ostrov, no? Pri ní ležal, ani sa nehybal, len ležal. A potom vstal a sa rozhliadol. A ostrov, to bol úplný raj. Figy, hrozno, porík, ryby, vtáky, všetko proste tam bolo. Ďakujem, že si našiel pár minútek vypočuť si príbeh. Ak hľadáš miesto, kde sa môžeš vracať a kde je ticho, tak Berľo knižnica je pre teba otvorená.